Krásny deň prajem, stretávame sa teda pri ďalšej mesačnej februárovej predpovedi pri posledných troch znameniach, čiže začíname váha, škorpión a strelec, začíname váhou. Partnerské vzťahy. Je tu naznačený veľmi konfliktný partnerský vzťah, pri ktorom je veľa faloše a veľa falošných ľudí, áno, blízkych. Je to ako keby karta domu, rodiny, čiže môžu to byť nejaké intrigy v rode, čiže niekto sa tam do toho veľmi mieša. Je tu pritom karta obete, čo naznačuje, že mnohí z vás sa rozhodnú obetovať tento vzťah, že vám to už nebude stať za to. Niektorí budú stále obetavo robiť a snažiť sa ten vzťah zachrániť. Áno, čiže pre niekoho to môže znamenať teda koniec a pre niekoho teda, že sa ešte pokúša niečo pre to urobiť. Práca. Máte tu nejaký nový nápad, aj nejakú novú dobrú ponuku. Hej, takže nejaký nový začiatok. Pozor na to. Sú tu dve možnosti. Jedna dobrá a jedna, kde sú falošní ľudia. No, môže to znamenať kľudne, že proste je tam nejaký konkurenčný boj, čo sa týka firmy alebo tak medzi sebou. Pozor, čo sa týka zdravia, je tu určite prúser, lebo sú tu veľmi zlé karty, takže nejakým spôsobom sa to na tom zdraví prejaví. Ano. Buď nejakou chorobou, alebo psychika, depky, proste niečo. Hej. Je tu veľký konflikt, veľa faloše a proste nemáte to spracované. Treba odpustiť. Samozrejme, keď si to v sebe trochu spracujete, vyriešite, tak sa vám zdravie zlepší. Ale teraz je teda určite oslabené. Anjeli radia príroda. Ano, takže treba ísť sám do seba. Príroda aj regeneruje, takže treba zrelaxovať. Myslieť trochu teda na seba, po prípade skúsiť meditácie. A to stíšenie je veľmi dôležité, aby ste našli odpoveď. Hej, čiže ste nejakým spôsobom vedení a treba tie informácie hľadať hlavne v tom tichu, v tej prírode. Škorpión. Škorpión to má veľmi konfliktný vzťah z jednej strany a je tu stále veľa ľudí, ktorí vám nepraje, manipuluje. No, čiže pozor na to. Práca a financií. Aj čo sa týka práce, tu je veľmi napäté a konfliktné prostredie a konkurenčný boj. Môže to znamenať, že si kradnete klientov. Áno, je to tu nepríjemné. Je tu síce úroda, žatva, hej, čiže to znamená, že úspech, ale za akú cenu. Čiže otázka pre vás je, či vám to stojí za to. Čo sa týka zdravia, je tu niečo, o čom neviete, hej, čiže niečo skryté. Môže to byť nejaká choroba alebo niečo proste, o čom neviete, ale teda ak sa to dozviete, začnete to včas riešiť, je tu prekonanie, prekažky a nádej, čiže malo by sa to veľmi rýchlo ako keby dať do rovnováhy, znormalizovať. Čo sa týka anielov, je to karta romantiky, romance. Takže môže to znamenať vášeň v terajšom vzťahu, alebo že stretnete novú lásku. Takže strelec, čo sa týka vzťahová rovina. Na jednej strane je to karta nádeje, že to dobre dopadne. Ano, je to tu v nádeji, ale je tu veľa konfliktov a intríg. Ano, čiže vám tam zasahujú stále nejakí blízki ľudia a ničí to váš vzťah, takže pozor na to. Práca a financie, takže
vidíme, že tu máme novú cestu alebo novú možnosť, novú príležitosť. Môže to byť aj príležitosť v diaľke, tá cesta niekedy môže znamenať aj diaľku alebo dochádzanie, áno. A v novej práce nová láska. Takže sa vám otvárajú nové cesty, nové možnosti. Pozor na to, ten veľké napätie, vnútorný konflikt, ktorý stále riešite, aj vo vás, aj sami vo vás, ale aj teda s tým okolím, že tam máte niečo neodpustené, nevyriešené, veľa to aj faloše, vám spôsobuje na nejakej úrovni chorobu. Áno, takže pozor na to, naštrbuje to teda to zdravie, ale sú pritom pozitívne karty, takže keď si to teda spracujete, tak sa to zlepší. Anjeli hovoria karta prírody, čiže treba ísť do prírody, súvisí to aj s tým stíšením. Jednak vás to zregeneruje a zrelaxuje, prídete na iné myšlienky, na druhej strane zistíte aj takú nejakú odpoveď. Ano? Čiže vesmír má chce niečo povedať, tak aby sme vedeli tú informáciu prijať, treba naozaj stíšiť. Dobre, majte sa krásne a veľa elánu prajem.